Meteorológ Edward Lawrence pred mnohými a mnohými rokmi nahodil do počítačového modelu počasie a rozhodol sa, že zistí, akým spôsobom by sa to dalo predpovedať. Prišiel na to, že malé zmeny v počiatočných parametroch môžu na konci vyvolať obrovské zmeny. A z toho odvodil, že počasie je vlastne matematický chaos a je nepredpovedateľné. No napriek tomu sa o to meteorológovia dodnes snažia, tak sa budeme teraz rozprávať o tom, akým spôsobom sa to počasie predpovedá. Toto je 24 podcast, moje meno je Janomečiar. No s kým iným ako s meteorológom by sme sa o to mohli porozprávať? Z počasia s Miriam Jarošovou. Vítaj. Ďakujem, pekne. deň. Poznáš tiež tú anekdotu o tom Lorenzovi? Mm. Akože uh, mávnutie krídel niekde na ano. pacifikom, spôsobí hurikáne. Áno, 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 áno. napriek <laughs> tomu sa počasie predpoveda niekedy s väčšími, niekedy s menšími úspechmi. Ako sa to vlastne celé začalo? Kde sa dajú dať hľadať korene, že sa ľudia začali pokúšať predpovedať počasie? No, koľko máme času? Čo ja viem, tak o zajtra musím... Dobre, dobre, tak že... ale akože začnem, nechcem povedať, že začnem od Adama, ale začneme od starých Indov, starých obyvateľov Korejského polostrova a starých egyptianov, pretože myslím si, že nie je prekvapujúce, že sa naši predkovia zaujímali o to, čo sa deje na oblohe a či sa to nejakým spôsobom prenáša aj na zemský povrch. No najskôr si mysleli, že vzájomné postavenie hviezd a neviem čoho všetkého, takže to ovplyvňuje počasie. My už teraz vieme, že takto to teda nefunguje, ale uvedomovali si napríklad tí starí, starí Indovia, že zrážky sú pre nich životne dôležité. Vieme, že monsunové dažde doteraz na indický subkontinent prinášajú žiadané milimetre dažďa, keď tam prší, urodí sa ryža. keď je dosť ríže, národ je spokojný. Mm -hmm. Takže už vtedajší vládcovia dlho, dlho pred našim letopočtom si toto uvedomovali a aj keď sa tak všeobecne hovorí, že, že veda alebo nejaké tie rozvoje, rozvoj vedy rozličného, rozličného druhu bol v Európe, nie je toto pravda. V meteorológii napríklad ako prvý meteorologický prvok, ktorý sa meral, boli zrážky. Práve v Indii a na Korejskom polostrove starí egyptiania, ty si zase všímali, že v určitom čase roka prichádzajú záplavy, ktoré tiež rovnakým spôsobom teda zaplavujú krajinu, prinašajú vlahu, etc., etc. Ty si zase tiež všímali takéto tie veci. Ale taký prvý, ktorý aj napísal nejakú učebnicu, ktorou by sme mohli nazvať, že, že sa zaoberal meteorológiou, bol Aristoteles. Starý, no. áno, ten mal prsty vo všeličom, ale mal prsty teda aj v meteorológii. Napísal štvordielnú knihu, ktorá sa volala Meteorologika. V každej tej časti sa zaoberal niečím iným, čo sa vznášalo vo vzduchu, lebo to meteoros je vlastne niečo, čo sa vznáša vo vzduchu. On nerozlišoval, či to boli oblaky, alebo čo to bolo. On napríklad do tohto zahrnul aj nejaký drobný piesok, alebo plodiny, ktoré vznikali horením, také tie drobné zhorené častice. On to teda nejakým spôsobom nerozlišoval. Ale je zaujímavé, že to bolo tiež pred našim letopočtom, zhruba okolo roku 300 pred našim letopočtom a táto učebnica sa stala učebnicou meteorológie v takom prenesenom slova zmysle až do nejakého 16. 17. storočia. Ale bola to meteorológia o predpovedaní počasia alebo o pozorovaní počasia? O pozorovaní počasia. Napríklad starý... Starí Gréci mali tzv. paraplegmata, sa to volalo, to bolo v strede, v strede mesta, bola taká hlinená doštička, kde boli postavenie, ako bol mesiac, ako bolo slnko a na vzájomnom postavení sa ako keby v úvodzovkách hádalo, aké to, aké to počasie bude. Veď iné, iné spôsoby ani neboli nejaké, sofistikovanejšie prístroje ako napríklad tlakomer alebo teplomer alebo niečo iné. To sa začalo zhruba až v tom 16. 17. storočí, sa začalo tak výraznejšie tomuto venovať a začalo sa aj nejakým spôsobom snaha o, o predpovedanie počasia, ale stále v tom astro. Forme. Aj, aj jeden, jedna tá vetva meteorológie sa volá, že astrometeorológia. A je zaujímavé, že medzi týchto predstaviteľov astrometeorológie patril aj Johannes Kepler ktorý tiež si myslel, že vzájomné postavenie planet na oblohe a Zem a, a nejaká konjunkcia niečoho spôsobí zmenu počasia na e, zemskom povrchu. A on dokonca, aby toto dokázal, si aj začal zapisovať počasie, ktoré bolo pri... Venuša s niečím, Slnko s niečím a zapisoval si, zapisoval si, aké počasie vtedy bolo. Nepodarilo sa mu zistiť nejakú závislosť medzi tým, ale tieto jeho, tieto jeho zápisky sú doteraz veľmi, cennou informáciou pre, aj pre meteorológov, aj pre klimatológov, pretože sú, e, sú zachytené javy, ktoré s počasím súviseli v dávnych, dávnych dobách. Aké mali vtedy v tedy dispozícii meracie prístroje? Čo si tam on mohol zapísať? Okrem toho, že svieti slnko, je teplo. E, Alebo prší? No, javy, samozrejme, vec. To, koľko napršalo, to si myslím, že ho ani veľmi netrapilo. Mal teplomer a ani tlakomer vtedy nebol bežnou súčasťou meteorologických... E, pozorovaní, alebo meteorologickej nejakej tej, ak by sme to po našom povedali, meteorologickej budky, až strnat v roku 1750 aj nejaké drobné, ktorý po Steplingovi ako zakladateľovi klementínskeho pozorovacieho bodu meteorologického to zobral do svojich rúk, tak ten začal v pravidelných e, intervaloch e, ráno, na obeda, popoludní pozorovať a zapisovať teplotu. E, aj zapisoval, aké e, javy sa vtedy vyskytli. Tam už teda je jasné, že teplomer že k dispozícii musel byť. A zaujímavé, že tento strnat si aj zapísal takú vec, že, e, že dym s komínou, pretože to bolo... V, viac menej v strede mesta, doteraz to je. V strede mm. mesta je to tak excentricky uložené, absolútne nevhodne. Teraz by Svetová meteorologická organizácia povedala, <rý> že tam to nemá čo robiť, hej, ale je to z historického, tak prečo nie. Takže on si vtedy už uvedomil, že dym s komínou ovplyvňuje teplotu vzduchu a že to teda by bolo on to teda aj zapísal, aj to pred Mainhejskou meteorologickou spoločnosťou, to bola taká predchodkyňa Svetovej meteorologickej organizácie, aj to teda nejakým spôsobom sa snažil dokázať, že dým z komínov ovplyvňuje teplotu vzduchu na danom mieste a že to teda nemusí byť korektné meranie. Čiže čím viac dymu, tým je teplejšie? Čiže áno, ako to myslel, áno, tak, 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 tak to myslím. No a kedy sa meteorológia z toho pozorovania a sledovania pomaličky začínala presúvať na to predpovedanie. Čo k tomu ešte bolo treba? No, k tomu bolo treba e, hlavne mať pozorovacie body na mnohých miestach, e, dostať tie informácie do jedného centra, vyhodnotiť ich a na základe toho, čo sa nameralo a čo sa vyhodnotilo, urobiť nejakú predikciu. Mm -hmm. Toto zhruba v roku 1860, aj niečo, s rozvojom telegrafu, kedy sa teda, nie len, že boli pozorovacie body, ale teda, že sa veľmi rýchlo, na, tie, na tú dobu, sa veľmi rýchlo dokázali tieto údaje dostať do nejakého centra, kde sa to zachytilo, zapísalo, urobila sa klasická mapa, a už sa tam nakreslili nejaké tie izobary a na základe toho, ako sa menila teplota, ako sa menil tlak, už sa dalo niečo, niečo predikovať. Pretože po tých polnohospodároch v Indii, na Korejskom polostrove, to zobrali do rúk námorníci, tí tiež potrebovali vedieť, odkiaľ vietor fúka, mm -hmm. samozrejme. A odkiaľ bude. Odkiaľ bude mm -hmm. Takže títo to zobrali, uh, zobrali do svojej starostlivosti, alebo ako by som to povedala. Napríklad Beaufort, keď poviem Beaufort, tak mne automaticky vietor, naskakuje Bofortová stupnica. Mm -hmm. Alebo Fitzroy, rovnako tak človek, ktorý, ktorý s týmto bofortom veľmi úzko spolupracoval, dokonca aj na lodi spolu boli a vykonávali meteorologické pozorovania. Alebo napríklad aj Edmund Halley, Halleyho kometa, tiež skôr ho máme zafixovaného ako astronóma, ale nie, nie, nie. On mhm. tiež sa plavil na lodi a zistil napríklad, že v okolí rovníka vanú vetry rovnakým smerom v určitej fáze roka. Toto zápis a on je ten, ktorý povedal, že pasaty je, je taký ten pravidelný vietor. No ale napríklad ten Beaufort s Fizrojom si všimli, že so zmenou tlaku prichádza aj zmena v počasí. Najskôr to teda videli na mori, Bofortová stupnica silových účinkov vetra. Nechcem povedať, že, že rýchlosti vetra, pretože ona má dosť širokú škálu, rozptylu rýchlosti vetra, ale tá Bofortová stupnica veľmi pekne ukazuje, ako sa menia podmienky na mori v súvislosti s tým, ako zosilňuje vietor. A zosilňuje vietor preto, lebo sa mení tlak. Mm -hmm. A toto si tento Bofor spolu s Fizrojom všimli, dali to nejakým spôsobom do poriadku. A vzru, zhruba v roku 1860 aj, aj nejaké drobné sa toto všetko začalo už aj ako keby uverejňovať v novinách, lebo tak na čo to budú merať, mm -hmm. keď sami pre seba. A už sa začala vydávať vydáva telegrafom informácia o počasí. Z dnešného pohľadu by sme to mohli povedať ako keby predpoviť počasia, ale prioritne pre pobrežie a pre more. A do akého, s akým predstihom, respektíve do akej budúcnosti to bola predpoviť? Ale prosím ťa na ten deň, čo by si tam od toho akože očakával? Tak ja som čakal, že na týždeň, že ako bude cez víkend. Ale nie, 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 nie. Tie meracie prístroje sa od tých dôb, keď to porovnáme, veľmi, veľmi nezmenili, ale mm -hmm. čo sa zmenilo, je rýchlosť, s akou dokážeme túto informáciu z bodu A preniesť do bodu B mm -hmm. a ako rýchlo to dokážeme dať teda širokej verejnosti najavo. Vtedy iná možnosť, ako keď si kúpil noviny a videl si tam nejaké izobary a videl si tam smer vetra a e, nemôžeme povedať ani o tom o nejakej rýchlosti vetra. Oni dávali teda informáciu o tom, že pri pobreží e, vysoké vlny a silný vietor ďalej od pobrežia, to bude ustávať, čo je celkom logické, teda mm. zase. Ale bolo to, bol to už pokus e, dať túto informáciu nejakým spôsobom von. Mm. A ešte jedna taká odbočka. E, tieto krajiny, ktoré sú primorské, tam by to človek tak akože očakával, že ich to bude zaujímať, lebo aj doprava, aj preprava ľudí, aj preprava materiálu, tam pozdĺž pobrežia to bolo teda celkom jasná vec. Ale je zaujímavé, že aj my ako vnútrozemský štát, my teraz myslím Rakúsko-Uhorsko, sme sa nejakým spôsobom snažili tú metrológiu posúvať dopredu, ale skôr u nás to išlo tiež tým, tým polnohospodárským smerom. Uh, napríklad uh, je taká malá dedina Krasno pri, pri Chinoranoch, kde uh, barón Friesenhoff... Uh, zakladal meteorologické pozorovacie stanice práve preto, aby pomohol polnohospodárom čo najvyššiu úrodu nejakým spôsobom dosiahnuť. Napríklad aj Gregor Johan Mendel, ktorého 200 výročie sme si prednedávnom pripomenuli, tak on tiež zakladal meteorologické stanice na Morave a v Sliesku. Veľmi úzko spolupracoval s rakúskymi takto rovnako snaživými sa kolegami, dokonca aj stal pri vzniku Rakúskej meteorologickej spoločnosti. A tento Gregor Mendel si uvedomil, že polnohospodári sú tí, ktorí potrebujú informáciu o počasí. Dokonca on aj navrhol prvý výstražný systém pre polnohospodárov pred búrkami. Si uh. uvedom, tiež 1800 50-60 a on si toto vlastne celé uvedomil a snažil sa teda tým, tým rolníkom dať informáciu o tom, že sa blíži zmena v počasí a že si treba dávať pozor. No ale presne, za kým predstavom to dokázali oni? No 24 hodín. Uh, 24 hodín a to, to, je celkom... Ja si myslím, inštačné. že keď si uvedomíš technické možnosti, tak ako ja si myslím, že <laughs> To klobúk dolu pred Čiže oni na základe toho, čo namerali, na základe ano. tých dát meteorologických, vedeli odhadnúť, že ako sa to bude vyvíjať ďalej. Presne, presne. A predstav si, že dnes ste teda pipne sms že o toľko, o toľko bude búrka. Mhm. A oni si to posúvali cez väže na kostoloch. E, mali teda dohodnutú signalizáciu, keď vyselo toto, nič sa nestane, keď vyselo niečo iné, tak treba dávať pozor. Mm, zaujímavé. No, uh, už spomínala si párkrát, že meteorologická mapa, izobary a tak. Uh, viem, že práve tie meteorologické mapy boli tiež jedným takým krokom vpred v tejto ano. V súvislosti s predpovedaním počasia. Izobary, základná vec, pretože na základe rozloženia izobar my vieme, aj vtedy sme teda vedeli povedať, kde je oblasť vysokého tlaku vzduchu, kde je oblasť nízkeho tlaku. Vzduchu. Vysvetli, čo to je tie izobary. Izobary sú čiary, ktoré nám spájajú miesta s rovnakým tlakom na nejakej ploche. Hej? A tým teda, že ja tie izobary nakreslím, tak získam informácie, že tu mám teda nízky tlak, tu bude niekde oblasť nízkeho tlaku vzduchu, tu mám vysoký tlak, tu bude oblasť vysokého tlaku vzduchu. Je ale zaujímavé, že v tých začiatkoch predpovedania alebo začiatkom kreslenia týchto map sa vysokým tlakom absolútne nezaoberali. Pretože mali predstavu, že keď je vysoký tlak, to už vedeli, že veľa oblačnosti nevznikne a na to, aby vznikli nejaké zrážky, treba oblačnosť. Hej? Hmm. Ale keď teda veľa oblačnosti nevznikne, tak takovú výš, ako keby povedali, že nie je hodná toho, aby sme sa jej zaoberali. To ja je sa pekne, zaob... čo, budeme riešiť. čo budeme riešiť. A teda sa viac riešila tá oblasť nízkeho tlaku vzduchu. Lenže tiež na to prišli námorníci, že aj tá oblasť vysokého tlaku vzduchu dokáže priniesť problémy v námornej doprave, lebo nič nevidíš. Mhm. Vytvárajú Vako, nič sa nevidíš? No vytvárajú sa hmly. Aha. A keď ideš na mori, hej, a teraz... Nevieš, je tam pevnina, nie je tam pevnina, je tam nejaký ostrov, nie je, čo, čo tam je, nič, nevidíš, mm. si teda doslova ako keby teda nejaký slepý. Tak až potom si začali všímať hĺbšie aj tú oblasť vysokého tlaku vzduchu. No a my dnes vieme, že s tlakovou nížou sa nám spájajú atmosférické fronty. Na základe postupu týchto atmosférických frontov e, vieme povedať, aké asi počasie sa bude na danom území. E, pozorovať, aké asi počasie sa môže čakať. A je zaujímavé, že teda oblasť nízkeho tlaku vzduchu sa už vedela. Vedelo sa o nej niekedy v druhej polovici 19. storočia. Už sa teda kreslila tlaková niž na mapy, ale tie atmosférické fronty Tie sa veľmi nekreslili, lebo sa o niektorých zákonitostiach ani veľmi nevedelo. To sa na to prišlo až na začiatku 20. storočia. Preto to má taký bojový Názov, že front, front. Presne, bolo tesne, tesne po vojne. A veľký pokrok, alebo veľký krok dopredu v tomto urobili škandinávsky meteorológovia, škandinávska meteorologická škola, kde Bergeron, neviem, či teda po francúzsky Bergeron, alebo po, po švedsky Bergeron, neviem, mm -hmm. nech mi odpustí. Ten si všimol ako študent, že zmena, dohľadnosti súvisí so zmenou smeru vetra. A niekoľko rokov v lete chodil, pozoroval, zaznamenával a potom to na jeseň analyzoval a dával teda nejaké informácie a zistil, že naozaj pri nielen zmena smeru vetra, ale aj zmena iných podmienok mimo tej dohľadnosti sa prejavuje, že iné je to keď mám takúto dohľadnosť a iné, keď sa mi zmení smer vetra, zmenia sa mi niektoré iné podmienky. On to bol, ktorý povedal, že studený front, teplý front a on ich aj na e, takúto klasickú e, tlakovú níž nakreslil. To znamená, že na prednú stranu níže dal teplý front, na zadnú stranu níže dal studený front a ešte si aj uvedomil jednu vec, že... Keď ten studený sa pohybuje rýchlejšie ako teplý, tak čo sa s tým vzduchom medzi tým teplým a studeným frontom udeje? A on teda vy, e, dal takú hypotézu, že vzniká tam tzv. uzavretá cirkulácia a tomu uzavretému celému začal hovoriť oklúzia. A napríklad oklúzny front sa dostal na mapy až okolo roku 1922-2023. Mm -hmm. Ale stále hovoríme o predpovedaní... E nie v tom e, našom súčasnom zmysle, ale skôr e, v predpovedaní podmienok, aké by mohli byť v najbližšej ano, a... dobe. Kedy sa dostali k tomu, že bu predpovedali, že zajtra bude 31 stupňov. No, toto už napríklad ten Bergeron spolu e, s... E s rozbím, to bol ďalší teda meteorolog, oni už začali na začiatku 20. rokov minulého storočia robiť takú tú, tú klasickú, povedala by som synoptickú predpoveď počasia, čo znamená, na základe zaznamenaných údajov na mnohých miestach zemského povrchu, ale už aj na základe leteckých údajov, ktoré teda boli k dispozícii, pretože už si uvedomili, že to, čo je na Zemi, je ovplyvnené nejakým spôsobom tým, čo sa deje v určitých výškach, nad zemským povrchom. Takže už na základe tohoto sa oni snažili v tých 20. -tých rokoch na prelome, teda okolo tých 20. -tých rokov, predpovedať počasie v takom slova zmysle, ako ho poznáme my teraz. Mm -hmm. A dlho to tak aj bolo, pretože žiadne iné e, informácie si ani nemal. Neboli radary, neboli družice. Jediné, čo si mal, bol klasický teplomer, tlakomer, e, pozorovateľ, ktorý pozoroval dohladnosť, pozorovateľ, ktorý pozoroval smera, rýchlosť vetra a podobné veci. A potom boli ešte tzv. aerologické merania. To znamená, že vypúšťali sa balóny so, so základnými prístrojmi plus ešte aj s vysielačkou a dole sedel človek so sluchatkami, ktorý si to pekne všetko zapísal. No ako to vlastne vtedy, existujú na to nejaké vzorce, alebo ako sa vlastne takto ručne predpoveda? Ty si to ešte pamätáš, takéto predpovedanie? Áno, <tod duda> Janko, ja si to ešte pamätám. Áno, <súrgani> <tod duda> ja si to ešte pamätám. Ja som začínala ešte na takýchto klasických eh, predpovedaniach počasia, kde tá mapa prízemného tlakového poľa je mapa od Islandu, no eh, ten západný breh Kanady, Atlantický oceán plus Európa až zhruba po Ural. Mm -hmm. a máš to od Severného polárneho kruhu až po Sever Afriky. Takže no, toto dobár, máš... zapíšeš si, čo tam máš na tú áno, mapu, normálne fyzické. A, a boli, boli kresličky, ktoré toto zapisovali a analyzovali. Aj my sme na tom ešte na synoptické meteorológii, teda moji spoložiaci, sme na tomto ešte začínali. Analýza správne zapísanej mapy ti trvala dobre 4 hodiny si predstav, aká to bola no, veľká... Práve, že to je Hej. veľký kus zeme. A tam si vlastne analyzoval poklesy tlaku vzduchu, zmenu smeru a rýchlosti vetra, zmenu teploty vzduchu, zmenu tzv. teploty. Vlhkej teploty, jednoducho povedané teploty rosného bodu, to znamená teploty, pri ktorej začína kondenzovať vodná para. Hej? A na základe týchto jednotlivých zmien si sa ty snažil predikovať, čo to urobí na území Slovenska. Plus si k tomu mal ešte ten aerologický výstup, to znamená mal si zakreslené, ako sa menila teplota s výškou ako sa menil smer a rýchlosť vetra s výškou. Toto všetko si mal k dispozícii a bolo na tebe a na tvojich skúsenostiach a znalostiach, aby si nejakú predpoveď počasia urobil. Čiže to bolo ako dosť subjektívna vec tým pánom. No preto si tú predpoveď ani nerobil sám. Aha. Preto, a doteraz to ešte tak je, je že veľká konzultácia, kde v dopoludnejších hodinách nazbieraš všetky tie relevantné veci, ktoré e, môžu nejakým spôsobom ovplyvniť počasie na Slovensku. Snažíš sa zistiť, ako napríklad sa ochladilo za tým studeným frontom v Českej republike, e, ako asi je tá vzduchová hmota, ktorá sa teda za tým studeným frontom dostáva, akú má asi teplotu v určitých tlakových hladinách, pre ktoré sú pre nás teda relevantné a na základe toho si ty urobíš určitú predstavu. Keď je to na tebe, a, a si pod tou predpovedou podpísaný, je to tvoj pohľad na vec, ale nie je nič horšie, ako keď ti predpoveď nevíde a začnú do teba, a prečo si tam toto, a prečo si tam o, a rozumieš, nie je nič horšie, ako keď ti začnú kolegovia hovoriť, ale vec som ti včera povedal, a ja som ti hovorila a, a ty si si trval na svojom. Obhaj si ten svoj pohľad na vec ktorý si získal na základe meraní a pozorovaní. No inak, tak z toho, čo hovoríš, meteorológia musel byť veľký debatný klub svojho času, keď sa to robilo takto. Uh, debatný klub, áno, ale bol to debatný klub, ktorý bol vždy k veci. Uh -huh. A tam sa človek naučil argumentovať, naučil sa obhajovať svoje veci, ale striktne na základe nameraných a napozorovaných údajov. Uh... Podľa toho, čo si hovorila, ja, ja som čakal, že mi povieš, že existujú také a také vzorce z sústavy diferenciálnych rovnic, kde si dohodím túto tlaky, sem nám teploty a ono mi to vyhodí, že takáto je predpoveď. No, sú aj nejaké e, rovnice a vzorce, ktorými sa napríklad vypočíta výška základnej oblačnosti alebo ktorými môžeš vypočítať... E, kedy ti vznikne hmla a aká hustá trebárs tá mm. hmla bude. Na toto všetko vzorce sú, ale e, nemáš veľmi čas, aby si si sadol a teraz si tam začal, začal riešiť. Preto sa vo väčšej e, vo väčšom e, takomto vo väčšej miere začali tieto vzorce využívať až vtedy, keď bol razantnejší rozvoj výpočtovej techniky. Pretože my vieme popísať, kde je v plynoch na základe šagarchimedov zákon, mm -hmm. hej, to, jak starý je. Paskalové rovnice, Bernoulliho rovnice, toto všetko sú rovnice, ktorými dokážeme popísať, kde je v plynoch. A atmosféra je vlastne plyn. Lenže, keď sa začalo na, na, tiež na začiatku tých 20. -tých rokov, sa prišlo teda na to, že však že sa to dá vypočítať, poďme to vypočítať, tak skúmali, tiež Briti to boli, celý ansábel počítačov alebo počtárov, ako ich nazvať, zhromaždili a snažili sa vypočítať teplotu na nasledujúci deň, na 24 no. hodín dopredu, ale ten výpočet im trval dlhšie ako bolo 24 hodín. <tíž> Takže lebo ručne rátali logaritmy a neviem čo mhm. všetko, až vlastne na začiatku... 50. rokov minulého storočia, keď sa výraznejšie e, dostala do povedomia výpočtová technika, napríklad taký Eniak, hej, mm -hmm. taký ten počítač, dve poschodia, to malo, či koľko, tak nejak, no, no. no, tak si predstav, že na tomto sa snažili vypočítať, aké asi bude počasie. Potom výraznejšie, e, výraznejšia snaha bola v 60. rokoch, ale až v 70. rokoch minulého storočia, bratre, to je len 50 rokov Veď dozadu, no. áno, <laughs> Boli aj Američania, ale aj Austrálčania, ktorí pri výnimočne nebezpečných poveternostných situáciách povedané jednoducho, nahádzali údaje do tohto počítača a čakali, čo im dá. Výnimočné poveternostné situácie, zväčša to boli hurikány alebo nejaké cyklóny, ktoré sa približovali k no. jednej alebo druhej kraj. Práve tie počítače umožnili naozaj, že výrazne zlepšiť, spresniť a aj predložiť tú predpoveď. Myslíš, že výrazne zlepšili no ja a spresnili? si myslím, že a nie. No, keď si to počítala ručne, nemohla si povedať, že ako bude o týždeň. No, takéto predpovedie ani neboli k dispozícii, no. ale keď si to tak pozrieš na, tom svojom, na tej svojej aplikácii, mm. ako dlho dopredu tej aplikácii ty veríš. Tak verím, ale tvrdí, a, že o 10 a, dní bude takto. No tvrdí sa dá, sa dá všeličo, hej, ale fakt je že na začiatku 90. rokov minulého storočia, keď sa začalo výraznejšie hovoriť o tom, že je výpočtová technika už takej kvality, že dokáže v úvodzovkách teda vypočítať počasie, tak boli predstavy o tom, ako výrazne sa zlepšia no. tieto predpovede a až také výrazné zlepšenie to nebolo. Čím to je? Je to tým, že tá atmosféra je skutočne veľmi rozsiahlý komplex nad celou našou zemegulou a už ako ten Lorenz hovoril, mámutie tam tých krídel niekde v blízkosti Brazílie urobi niečo iné niekde inde. To je, to je jedna vec. A druhá vec, že stále ešte nepoznáme úplne do detailov tie veci, ktoré vplývajú na samotnú zmenu podmienok v atmosfére, a teda vplývajú aj na samotné počasie. Veď napríklad jet stream, hej, teda taký ten uh, to dizové, dizové prúdenie, prúdenie, ktoré je zhruba nejaký kilometr 2 pod tropopauzou, hej, tak tento jetstream sa začal tiež až počas druhej svetovej vojny. Sa začal svojím spôsobom brať do úvahy. Hej. To je prúdenie vzduchu, o veľmi vzduchu vysokých, vo veľmi vysokých výškach. výškach hej. A tento jetstream letectvu na jednej strane pomáhal, na druhej nie, ale až neskôr sa začalo brať do úvahy, že, že vlastne aj on sa podiela na tom, že sa vymieňajú vzduchové hmoty a že keď sa naruší takéto typické prúdenie, ktoré v Európe máš, že od západu na východ, tak sa ti môže narušiť celý systém v tej atmosfére, ktorý až teraz si uvedomujeme, že je to veľmi precízne nastavené tak, že keď to všetko funguje, tak je to v poriadku, mhm. ale keď sa jedna tá zložka nejakým spôsobom vychýli alebo sa dostane mimo svojho obligátneho, tak už sa to prejaví na iných veciach. Má to taký ten kaskádový tiež. No dnes je teda to predpovedanie počasia predovšetkým o tých počítačoch. Predpokladám, no. že už teda nekreslíte mapy. mapy nemá... Ale kreslíme. Ale akože fyzicky. No, Normálne papier ako... máš na stole. No áno, a ako inak sa dostaneš ako inak dostaneš tú informáciu do do mozgu, než cez prepojenie ruka, oko a mozog. Tak to si ma prekvapila teraz. To ja dá... som si myslel, že sedíš za, za nie. monitorom alebo nie. za tabletom a ťukáš do toho. Nie, nie. Dobre. Nie. Dobre, ale aj tak, tie počítače zohrávajú veľmi veľkú úlohu pri tom vyhodnocovaní a zhromažďovaní tých údajov. Existujú počítačové modely ano. na predpovedanie počasia. Čo si pod tým možno predstaviť, že počítačový model? Počítačový model je vlastne, zjednodušene povedané, je to model, ktorý na základe nameraných informácií z množstva bodov, meracích bodov na Zemeguli od severu až na juh. Úplne celé je to teda prešpikované meracími bodmi. A na základe známych rovníc, ktorými dokážeme popísať, kde je v atmosfére, sa snaží ten počítačový model jedno s druhým dať dokopy a dáte nejakú informáciu o tom, ako asi bude vyzerať ako asi budú vyzerať jednotlivé meteorologické prvky na danom mieste za x hodín. Lenže si tu treba uvedomiť jednu vec. Ja toto celé zberám v nejakom čase t, ale trvá určitý čas výpočet. 3 až 6 hodín, podľa toho, ako to je. A ja dostanem informáciu, ktorá je už svojím spôsobom 6 hodín stará. Uh -huh. Presne. A na tebe je, ako na meteorologovi, aby si na základe toho, čo ti dal meteorologický model a na základe toho, čo máš reálne namerané, povedal, že áno, trošku zmodifikujem trebárs, teplotu alebo oblačnosť, alebo poviem, no toto to je úplne akože... Ani sa, na to, ani sa na to nepozriem. A ešte je dôležité to, v aká je sieť tých meracích bodov, lebo iné je, keď máš tu sieť treba 5x5 km a iné je, keď tie, keď tie meracie body sú 50x50 km. Hej? Mm -hmm. Samozrejme aj časový úsek je tam potom dlhší a aj sa určité informácie ako keby strácali v tom, v tom výpočte. A toto všetko musí v dnešnej dobe metrológ zohľadniť, aby vôbec si dovolil povedať, že uh, myslím si, že zajtra bude tak a tak. Hmm. A kto tie počítačové modely vlastne vytvoril? Kde, boli... sa, kde sa vzali? Odkiaľ prišli? Uh, no, počítačové modely uh, svojím spôsobom už v tých 50 -tých rokoch sa vedelo veľmi, z dnešného pohľadu by sme povedali, že veľmi také až primitívne, snaď by sa teda neurazili ďalší meteorológovia, ale veľmi, teda, veľmi jednoduché modely, ktoré hovorili o tom o prúdení v atmosfére, o zmene teploty s výškou, zmene prúdenia s výškou a jedno s druhým. Postupne sa teda tieto modely svojím spôsobom vyvíjali v zmysle, že stále viac a viac informácií do toho vstupovalo a stále väčší počet takých tých základných rovníc do toho vstupovalo, až sa narazilo na hranicu, že dlho trvalo, kým sa to celé vlastne vypočítalo. A až ozaj ten rozvoj výpočtovej techniky v tých 90. -tých rokoch dal taký impuls tomuto všetkému, že sa začalo experimentovať viac s týmto. Začali sa e, tieto modely spúšťať nielen vtedy, keď bola nejaká nebezpečná poveternostná situácia, ale e, začali sa napríklad tie modely spúšťať v rutinnej prevádzke a v dnešnej dobe tých modelov je veľmi veľa, len naozaj treba vedieť, aké sú tie, aká je tá sieť meracích bodov, s ktorými tá, tento model pracuje, e, ako do akej výšky v atmosfére tieto informácie zbera a ako ďaleko je napríklad od Európy, pretože inak sa na počasie v Európe pozera napríklad model Aladdin, to je ten francúzsky model, inak sa na to pozera Hirlam, to je ten škandinávsky model, inak sa na to pozera napríklad Icon model, alebo Icon model z Nemecka, než sa na to pozera nejaký americký, americký mm -hmm. model. Tomu americkému modelu v pohode stačí 60x60 km. k tomu európskemu modelu skôr sa budeme snažiť k tej, tej jemnejšej škále. Pretože. Práve na Aladine, som sa chcel no. to je u nás veľmi populárny model, Áno. to je to je ten Aladdin z tisíc za jednej noci, či to nie, je Nie, <laughs> nie Aladdin, to je skratka, to je uh, uh, numerického modelu na nejakej škále, ktorá je. Uh, Aladin sa začal teda práve v tých 90. -tých rokoch vo veľkom vo Francúzsku a tam je už veľmi pekne vidieť, že keď sa dajú meteorológovia dokopy, taká tá medzinárodná spolupráca, tak to vedie k veľmi dobrým výsledkom. Mm -hmm. Už si teraz vlastne každá, neviem, či to poviem správne, každá členská krajina tohoto združenia dokáže Aladina počítať pre svoje vlastné územie a môžeme povedať, že pre takú Bežnú predpoveď počasia je to celkom, celkom dobrý nástroj, ale tiež musíš vedieť ten model správne prečítať. ešte jednak k tým modelom. Ano. viem si to predstaviť ako nejaký počítačový program, do ktorého nahádeš údaje, on to potom Presne. On to a ako zošrotí mm -hmm. a potom ti dá z toho No, ďalším veľkým krokom vpred podľa teda môjho takého laického pohľadu v meteorológii boli družice určite. Konečne meteorológovia videli z vrchu, čo sa ano. deje v atmosfére. Áno, no družice 60. roky mm -hmm. a predstav si, ja som ešte zažila, kedy, <laughs> <laughs> kedy mala meteorologická družica iba tri kanály, ktorými pozorovala. To znamená kanál viditeľný, ako keby si sedel na tej družici a pozeral dole. Kanál vodnej pary, to znamená koľko vlhkosti, jednoducho povedanej, mm -hmm. koľko vlhkosti v atmosfére a tzv. infračervený, teda rozloženie teploty na určitej, určitej hranici v atmosfére. Ja som ešte zažila len tieto tri kanály. Často tie kanály neboli veľmi ostré. Takto, tieto tri kanály, teda kanály z, z takzvanej geostacionárnej družice, to znamená z družice, ktorá je ako keby zavesená na jednom mieste a točí sa rovnako, ako sa točí zem, takže ona ti poskytuje tú informáciu stále pod tým istým uhlom z istej tej oblasti. Potom boli ešte, aj stále teda sú, takzvané kvazipolárne družice, to znamená družice, ktoré oblietávali cez spol. Tieto sú na nižšej výške, zhruba 800 až 1000 km nad zemským povrchom, dávajú kvalitné informácie, aj vtedy dávali kvalitné informácie, ale bol tam jeden základný rozdiel. Tie e, geostacionárne, tam si mal tú informáciu ten istý uhol každú hodinu, ale tá kvázi polárna, tam tá informácia niekedy chýbala cez deň, niekedy si ju mal dvakrát za deň, tam tá, mhm. tam jednoducho tá frekvencia nebola taká, taká výrazná alebo významná. No a tieto tie geostacionárne, tie teda, tam si pamätám len tie tri kanály, ktoré boli. Potom v polovičke 90. rokov tzv. družica druhej generácie, tam tých kanálov je už oveľa viac, oveľa viac aplikácií, ktoré ti tá meteorologická družica dokáže dať. Dokáže ti povedať tzv. nočná fyzika, denná fyzika, dokáže ti povedať, kde je konvekcia výrazná v tej oblačnosti, dokáže ti povedať nakoľko je vychladený konvekcia, v je konvekcia výstupné pohyby, aha, usporiadané výstupné pohyb, hlavne teda v letnom polroku, základ konvekcia alebo základ tých výstupných pohybov rovná sa základ prehánok a neskôr aj búrok. Toto všetko ti v dnešnej dobe dokáže metrologická družica poskytnúť a ešte aj viac, napríklad koľko je zelenej, koľko je chlorofilu nad určitom, teda zeleného farbiva nad určitou časťou Európy, alebo koľko je snehu v tých severských častiach Európy. Dokonca ti dokáže povedať aj, koľko vody v tom snehu môže byť. Dnes už je to úplne, úplne, že, že do, ja by som povedala, že do dokonalosti a už sa, uh, už obieha aj družica tretej generácie, kde to má byť ešte viacej vyšpecifikované. No len to máš také obrovské kvantum dát, že to pomaličky už ani nevieš, čo s nimi. Alebo ako to vôbec no, spracovať. Preto, preto sú tie jednotlivé meteorologické kanály, ktoré sú k dispozícii, vieš, kedy máš ktorý kanál použiť a vieš, na čo ho máš použiť. Preto už teraz sú aj takí tí špecialisti družicovej meteorológie, ktorí hľadajú nejaké tie aplikácie týchto výstupov špeciálne pre e, dané zemepisné šírky, aby nám teda tá meteorologická družiča čo najviac pomohla spresniť predpoveď počasia. Mm -hmm. No vzhľadom na to teda, že to takto pokročilo... Aká, aká je dnes presnosť toho predpovedania počasie? To záleží od poveternostnej situácie. Keď máš ustálenú poveternostnú situáciu, napríklad oblasť vysokého tlaku vzduchu, tam je tá úspešnosť vysoko nad 90%. Vysoko, pretože jediné... Teraz teda trošku zjednodušujem. Hej, mm -hmm. Jediné, čo ťa môže nahnevať, alebo čo ti môže zmeniť predpoveď v, v oblasti vysokého tlaku, napríklad teda, keď ti je klasické takéto babie leto je, kedy v nižších polohách začnú naskakovať hmly a kedy e, sa tieto hmly prípadne rozpadnú. Hej. Odhadnúť, alebo nájsť tam ten ten bod, kedy sa ešte v nižších polohách hmla rozpadne a kedy zostane tá hmla počas celého dňa. Keď prechádzajú atmosférické fronty, je to samozrejme horšie, ale stále je to okolo 90 Hovorím okolo podľa toho, aký výrazný ten front ide. Hej. Tam sa pri tom frontálnom počasí alebo pri postupe atmosférických frontov sa veľmi výrazne mení oblačnosť, vlhkosť, zrážky, smera, rýchlosť vetra. Toto všetko vplýva teda na predpoveď počasia. Ak má niekto pocit, že on si pozrie maďarskú alebo nemeckú predpoveď, lebo oni to vedia lepšie. Uh -huh. Tak rada by som povedala, že aj maďarský, aj rakúsky, aj český, polský metrologovia fungujú na tom istom numerickom modeli ako fungujeme my. To znamená na Aladine, hej? Uh -huh. A stále je tá predpoveď zo slovenského zdroja viac reflektujúca na slovenské orografické, to znamená na, Slovensku, na slovenské rozloženie pohorí a dolín viac uspôsobená ako napríklad tá maďarská alebo tá rakúska. Mm -hmm. hej? Kdežto my vieme čo urobí teplota napríklad v Poprade keď postupuje frontálne rozhranie od západu alebo vieme čo urobia zrážky na Spiši keď sa pohybuje frontálne rozhranie od severozápadu rozumieme že máme to svojím spôsobom nechcem povedať že prešpekulované ale obšlapané tak že Skôr teda predpoviem to počasie pre Slovensko ja, ako ten, čo sa zaoberá poveternostnými podmienkami na Slovensku, aj orografickými podmienkami na Slovensku, ako nejaký maďarský alebo polský meteorolog, ktorý v Maďarsku máš rovinu, v Polsku máš tiež rovinu a tam jednoducho to počasie sa predsa len pri svojom postupe chová trošku inak. A ešte jedna otázka, ako ďaleko do budúcnosti je to predpoveď a odkedy, od akého bodu je to už skôr veštenie alebo niečo také? No, to, na toto, keď sa ma pýtajú, tak do troch dní si dovolím povedať, že je to predpoveď, s tým, že samozrejme znižuje sa percentnou úspešnosti predpovede a od tých 4-5 dní je to už len výhľad. Preto ani nerada hovorím o teplotách, o... o nejaké číselné hodnoty teploty, skôr na tie 4-5 dní poviem, že a v takomto duchu by to malo zostať aj naďalej, alebo bude pribúdať oblačnosti a tá bude znižovať teplotu, lebo to frontálne rozhranie, ktoré výraznejším spôsobom ovplyvňuje počasie, ono nemá cestovný poriadok. Takže my nevieme, kedy presne príde, nevieme, čo urobí v Čechách, či sa náhodou na, pri prechode na Karpaty neroztrhne a viac neovplyvní Sever Slovenska ako Ju Slovenska. Preto do tých troch dní si poviem, že áno, to je predpoveď, aj keď poviem, že na ten tretí deň už to má úspešnosť tak okolo 80 mm -hmm. A na, od toho štvrtého dňa na piatý už je to len nejaký výhľad, kde poviem, bude sa to meniť výraznejšie, alebo to zostane v takomto duchu. Stalo sa niekedy, že by ťa to počasie že úplne že šokovalo, že niečo si čakala, že to bude takto zrazu bum? No, uh, mám také, že front prišiel rýchlejšie ako mal, ale na toto to, čo dokáže urobiť počasie, to teda na vôdzovkách, na príhode profesora z Vysokej školy, ktorý nás učil klimatológiu, ktorý hovoril, že spolu ešte s takými, ako taký nestor slovenskej metrológie, že Konček, Mikuláš Konček, ten zakladal aj... Uh Československý hydrometeorologický ústav a potom aj slovenský, ktorí čakali na postup studeného frontálneho rozhrania a dávali teda do predpovede, že oblačno, postupne až zamračené s prehánkami, búrkami, tri dni to dávali a nič. Stále bolo akože slnečno, teplo, ani nič sa nepohlo. A potom si už povedali, že tak on sa už v Čechách rozpadne. Treba si uvedomiť, že toto boli tak 60. roky, mm -hmm. hej. že tie družice boli v plienkach, radári tiež boli v plienkach, takže nemohli si to nejak akože overiť. Asi teda povedali na ten štvrtý deň, že... A on sa už v Čechách rozpadne a vtedy prešiel. a... <skrý> tak, tak si urobili v úvodzovkách hambu, Humbo, že to no. nevyšlo ani tak, ani tak. No dobre, myslím, že by sme mohli ešte dlho pokračovať. Viem, že napríklad meteorológovia majú veľmi obľúbené otázky, aké bude leto, ako bude na Vianoce. To trošku iné modely tam treba dať, ako tieto krátkodobé. Ale to už sú skôr klimatické áno, modely, áno, ako tak, pred... tak, tak. Dobre, Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Nebudem sa teda pýtať nič, ako bude o týždeň alebo aký bude začiatok školského roka. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Tak. Ďakujem ešte raz. Ďakujem.